Cítite sa unavený? Strácate chuť, elán a energiu do života? V tomto období za to môže aj jarná únava. Niektoré podobné príznaky však môžu signalizovať aj závažné ochorenie. Aj keď počasie tomu nenasvedčuje, jar sa nám čo chvíľa blíži a u niektorých z nás sa prejavuje jarná únava. Keď vidím biely sneh, ktorý padá dnes, tak tá jarná únava padá na mňa. Jarná únava je to, čo väčšinou ľudia spájajú s tým, že sa im začína zle dáriť, sa im nič nechce robiť. Termín jarná únava pozná asi každý z nás. Jarná únava je to taký pocit fyzickej a psychickej vyčerpanosti, ktorý sa prejavuje vlastne na konci zimy a na začiatku jary. Príznaky jarnej únavy sú rôzne. Na jej vzniku sa podieľajú viaceré faktory. Dlhá zima, výkyvy počasia, nedostatok vitamínov a pohybovej aktivity sa prejavia aj zmenami v organizme. Vďaka celkovej oslabenej obrany schopnosti sa zhoršuje zdravotný stav človeka. Príznaky jarnej únavy najčastejšie sú malatnosť, ospalosť, znížená výkonnosť organizmu, spomalenosť reakcií. To sú také fyzické prejavy a psychické, najmä také príznaky depresie, depresívneho syndrómu. Svoje opodstatnenie má preto v tomto kritickom čase dôsledná starostlivosť o naše telo. Prevencia jarnej únavy, si myslím, že určite dostatok vitamínov a tých stopových prvkov antioxidantov, ktoré prirodzene chýbajú v tej potrave, lebo je týchto potravín menej. Ďalej je dôležitý pravidelný pohyb, aby ten organizmus, nakoľko cez zimu sa človek menej pohybuje, trošku aj naberá na hmotnosti, tak aby sa ten organizmus trošku zlepšil, čo sa týka kondície, tá krv sa rozprúdi. Správnou životosprávou, cvičením, jedlom, pozitívnym myslením, to sa snažím aj ja, takže aby som mohla ráno stať. Všetko sa dá nejakým spôsobom odstrániť, či už športom, iným prístupom k zodpovedným povinnosťam, to znamená, dokážem si zorganizovať svoj pracovný čas, dokážem ísť do prírody a tá jarná únava sa dá prekonať. Väčšina ľudí sa s príchodom jary vyrovná sama, niektorí ale potrebujú odbornú lekársku pomoc. V každom prípade však netreba bagatelizovať dlhšie trvajúcu únavu, ktorá signalizuje závažné ochorenie organizmu. Niekedy naozaj, keď tie prejavy trvajú istý čas dlhšie, tak by tí ľudia mali vyhľadať lekára a v rámci základnej preventívnej prehliadky si myslím, že ten lekár dokáže odlíšiť, či ide o prejavy jarnej únavy alebo ide naozaj o nejaké začínajúce buď fyzické alebo psychické ochorenie. Nezabudnite si v tomto období dopriať aj dostatočný oddych a relax. Námestová pre televíziu Oravia Monika Huráková.